20. a 21. septembra 2014 sa uskutočnil 4. ročník Tatranského fotomaratónu. Podujatie bolo organizované pod záštitou starostu obce Štrba Michala Sýkoru s cieľom experimentálne poukázať na vnímanie Vysokých Tatier očami turistov. Odovzdávanie cien, spojené s vernisážou víťazných fotografií, sa uskutočnilo v hoteli Toliar na Štrbskom plese. Ako porota si prezrela fotografie všetkých zúčastnených a v podstate celkom jednoznačne dospela k nejakým záverom a vyhodnotila pomedzi zúčastnených v rámci oboch kategórií najlepšie ako fotografie, najlepšie série fotografií, aby bola tá kolekcia ako vyrovnaná. Vyhodnocovali sme jednotlivé fotografie a potom v podstate urobili sme si sumár, v ktorej kolekcii bolo koľko tých najlepších fotografií. Išli sme po autoroch a bodovali sme jednotlivé fotografie. To bol začiatok. A potom do užšieho výberu, ktorý postúpili, tak potom sme už individuálne ako hodnotili, ako tá kolekcia ako pôsobí. Viac účastníkov bolo v tej kategórii mesto, čo je prirodzené, lebo vyžaduje si to menšie fyzické nasadenie, takže v tejto kategórii sa zúčastnilo viac. V kategórii hory bolo menej účastníkov, ale zas naopak kategória hory po vyhodnotení sa ukázala, že bola kvalitnejšie obsadená, aj tie fotografie boli kvalitnejšie ako v tej kategórii mesto. Tieto ako banery budú vystavené nejaký čas tu v hoteli Toliar a potom v novembri myslím, že budú vystavené nejaké 3 dni alebo 4 dni na jednom podujatí v bratislavskej Inchebe. My sme spokojní s tými výsledkami, ktoré tu ktorými sa súťažiaci predstavili. No a ostatné nech zhodnotia zúčastnení a prítomní na tejto vernisáži.